Politický komentátor Peter Tóth kritizuje Šimečku a progresívne Slovensko za ich dvojaký meter pri označovaní propagandy. Reaguje na tvrdenia, že úrad vlády chce podporiť médiá šíriace ruskú propagandu. Tóth im pripomenul, že tieto médiá sami roky šírili propagandu financovanú zo zahraničia. Podľa neho na Slovensku funguje sieť politických mimovládok a médií napojených na západné fondy, pričom nikto nerieši ich prepojenie na cudzie záujmy. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Tak si nalejme čašu čistého vínka. Čistého, ale poriadne trpkého, najlepšie omšového. Reč totiž bude opäť o žoldnieroch a nádeníkoch progresívnej agitácie a propagandy. Úrad vlády navrhol finančne podporiť vydavateľov hlavného denníka a hlavných správ. Nebudem hodnotiť, či ide o správne alebo nesprávne rozhodnutie, pretože nemám dostatok vstupných informácií, aby som to dokázal náležite posúdiť. Predbežne hovorím, že je nepochybne vo verejnom záujme podporiť finančne podvyživenú žurnalistiku, ktorá nie je ovládaná a kolonizovaná progresívnou pliagou. To však nie je podstata tohto statusu. Je ňou okolnosť, že ma bolia oči. Pretieram si ich už hodnú chvíľu a nechcem uveriť, čo vidím. Menovite titulok orgánu Šimečkovej strany. Hlása, že úrad vlády navrhuje finančne podporiť médiá šíriace ruskú propagandu. Toto vážne napísal Šimečkov orgán. Stále neverím, čo vidím, pretože to vyzerá aj znie tak, ako by to Šimečka písal sám. Tak si to trochu zhrňme. Šimečkov orgán ukazuje prstom na druhých a hovorí o šírení propagandy. Oni, čo šíria teológiu progresívneho náboženstva bez Boha. Oni, čo šírili za peniaze americkej vlády neokonzervatívnu propagandu liberálneho internacionalizmu demokratickej strany. Oni, čo šíria propagandu cenzúry sociálnych sietí. Oni, čo šíria propagandu o tom, že človek sa nerodí buď ako žena, alebo ako muž, ale že pohlavie si vyberáme ako maškrtky z bomboniéry. Je pravda, že bývalého spolupracovníka hlavných správ prichytili pri spolupráci s druholigovým pracovníkom ruskej rozviedky a bol za to aj súdne potrestaný. Progresívne hlavy to síce nechápu, ale v civilizovanom právnom štáte je vina vždy individuálna. Tým hlavných správ nenesie kolektívnu vinu za zlyhanie svojho kolegu. Bodka. Lenže to je len jedna strana mince. Ak by si slovenské kontrašpionážne orgány plnili povinnosti tak, ako majú, koľko spolupracovníkov a agentov vplyvu CIA by sme polapali nielen v myškovom orgáne, ale aj v rozbúnenom systéme politických akože neziskových organizácií. Veď každý druhý z nich je alebo bol na výplatnej listine krycej organizácie americkej rozviedky, zrušenej agentúry USAID. A tí, čo nie sú priamo na tejto výplatnej páske, berú peniaze od iných akože neziskových organizácií, ktoré boli a azda aj dodnes sú napojené na americký, britský, holandský a niekedy aj nemecký štátny rozpočet. Na Slovensku sme už naozaj videli všetko. Šimečkova partnerka ukázala svetu spotené telo. Teraz Šimečka ukazuje na iných, že šíria ruskú propagandu. Pritom tzv. Ruská propaganda v súčasnosti hovorí to isté, alebo veľmi podobne, ako hovorí Biely dom. Nehovoriac o tom, že to, čo denníky označujú za ruskú propagandu, je takmer vždy normálna analýza geopolitickej situácie, nie propaganda z dochýnajúceho liberálneho internacionalizmu. Slovom dosť bolo Šimečku. A dosť bolo ukazovania nielen spoteného roztraseného tela, ale aj prstom všade navôkol, len nie do vlastných radov. Uzavrel svoj komentár Peter Tóth.